Pozdravujem všetkých ľudí dobrej vôle. Chcem vám predstaviť moje malé, veľké kráľovstvo. Tu mám tibetské misky, za ktoré som vďačný chalanovi z Topolčian, ktoré mi spravil zostavu na moje prianie. Tu je moja obľúbená tibetská miska. Spolu v doprovode s týmito malými troma. Ďalej vám chcem ukázať mojich dvoch kamarátov. Prvý monochord je ladený na 136,1 Hz. A druhý monochord je ladený na 78 Hz. A teraz prechádzame k tomu hlavnému. K môjmu zvukovému boxu. Kde si človek ľahne, uvoľní sa a nechá všetko krásne voľne plynúť. A vtedy to začína. A ja si takto potom brnkám. Tak toto je moje malé, veľké kráľovstvo, za ktoré som vďačný.